Prajem, vážení športoví priaznivci, opäť máme za sebou krásny týždeň plný vynikajúcich športových výkonov a takisto dnešné finále, ktoré bolo vysokodramatické a prinieslo nám skutočne vrcholný svetový tenis. Prijalo nám veľmi tento týždeň i na záver tohto týždňa počasie a k tomu, keď pripočítame vynikajúci výkon organizátorov a ich prácu, ktorú vykonali pre tento športový zážitok, tak si myslím, že to bolo krásne športové a spoločenské podujatie. Končí 9. ročník nech žije jubilejný 10. ročník. Prajem vám pekný deň. Tak najprv pár slov po anglicky. Thank you guys for playing the finals. It was a great match, both of you. It was Antonio, you don't have to be disappointed. It was a great fight. At 6-1, the tiebreaker almost came back. Well done. I hope you will have more weeks like this. To Andreas, I believe he's coming back to top 100 after this tournament, so well done, Andreas. That's a great effort. I hope you stay for a long time in top 100 and you will enjoy the big tour and a lot of tournaments. Of course, I wish you come back here, but if you will be at the Master Series or Grand Slams, you will be even more happy. Ďalšie by som sa chcel poďakovať vám ľuďom, ktorí ste sem prišli, ktorí ste prišli podporiť tento Challenger počas celého týždňa, pretože aj na základe vás a toho, že sem chodíte, prichádzajú sem hráči, cítia podporu z hľadiska, cítia, že ten tenis vás baví. Na základe toho, že sem chodíte, my môžeme získavať sponzorov na tento turnaj, môžeme získavať respektíve ďalšie peniaze na to, aby sme ten turnaj urobili ešte krajším a zaujímavejším a vám ponúkli možno, že aj viacej zaujímavých mien a tenistov. Tohto roku aj na základe vás sme mali možnosť vidieť hráčov svetových mien ako Hanesku, Montañez, Darcis, Háze a mnoho ďalších, ktorí boli vo svetovej 30. rebríčka ATP a dúfam, že pri vašej podpore budeme môcť priniesť ďalších a ďalších a o mnoho viac. Zdolaný finalista si pripíše 55 bodov do svetového rebríčka a inkasuje prémiu 3600 eur. Zatiaľ je vidieť na Antoniovej tvári trošku smútok a mierne sklamanie. Antonio, just few questions for you. As Dominic said, I think you can be proud because you played great tennis all this week. Maybe today, maybe at this moment you are disappointed, but I think this applause was a great sign for you. Yeah, first of all, I would like to say congrats to Andy on the great week, on the great performance today. I would like to say thank you to all support today. It was great support these few days when I played in the center. I would like to thank all the people who made this tournament unbelievable because I felt like home and it's really one of the best challenges I played. Thank you to my coach and I am, of course, I'm a little bit disappointed now after the tough match, but in the end, it was a great week, and I hope it's going to be more weeks than this. Antonio sa všetkým poďakoval aj organizátorom, aj divákom, že sa tu skutočne cítil ako doma. A ja už len doplním jednou otázkou. It was just a short step today, maybe next year? Yeah, for sure. I mean, of course, I'm coming back for sure if I'm not going to make some miracle and be in Asia, but see you next year then. We wish you many miracles, but hopefully we will see you next year, okay? Takže hovorí, že ak sa mu nepodarí nejaký veľký zázrak, určite na budúci rok príde tento obrovský sympatiák. Dnes však zdolaný finalista. Teraz prichádza okamih slávy pre muža, ktorý v Trnave nie je prvýkrát, ale poprvýkrát sa mu podarilo singlovú súťaž na Trnavskej Antuke vyhrať. Bol 5. nasadený a ako jediný z nasadených hráčov zvládol svoju úlohu v každom zápase a zvládol ju aj vo finále, ktoré sa pre ňo nezačalo dobre, ale v ďalších dvoch setoch dominoval, takže stáva sa zaslúžene kráľom tohto turnaja pre rok 2014.
ladies and gentlemen, and the winner is Andreas Heider-Maurer. Inkasuje 90 bodov do svetového rebríčka, finančnú prémiu 6150 eur a to, čo sa mu nepodarilo pri predošlých pokusoch v Trnave, teraz vychádza dokonale, takže toto je jeho šek, jeho dary, jeho trofej a jeho chvíľka. Poznáme teda mená víťazov tak zo štvorhry, ako aj z dvojhry. Yes, I mean, first, also congratulations to Antonio for a great week. I was for sure lucky today. I mean, was so close, but I'm happy. And yeah, thank you also to my coach here, Philip. He was a big support for me. Also to all the people who watched the match. It was very great to play in front of these people. And yeah, Antonio said already, it was for sure one of the best challengers on tour. I like it very much, and yeah, maybe I come back next year and I can play like this week. And also a big thank, of course, to the organization, to all the ball kids, to the referees, to the sponsors, and yeah, I think it was a pleasure to play here in Trnava. I don't think so. But yeah, I'm now top 100 again. I'm very happy, but yes, for sure, I prefer to play next year this time, of course. Bigger ATP tour, but it's also a big challenger, and you get a lot of points here if you win the tournament. So I think there's a big chance to come back next year, and yeah, maybe I try to come back here. Thank you. Troška som pomýlil 10 so stovkou, tak ak by to bolo s číslami aj pri financiách, tak to určite by si chlapci privyrobili. OK, one more time. Thank you very much. Antonio H, Andreas Heider-Maurer, congratulations. It was great final on both sides, and hopefully we will see you with next year's 10th IMAX Challenger Trophy in Trnava. Takže ďakujeme veľmi pekne ešte raz oboma, ktorom finále želáme im veľa úspechov a budeme sa na nich tešiť, ak vy prišli aj na budúci rok. Všetko je to dané rebríčkovým postavením, to veľmi dobre vieme.